nezaznamenala korektne, tak si teraz poďme pozrieť ten opakovaný. Takže úspešne odštartované. Prísne oko trenérky Zuzky. Tentokrát sa najviac podarilo. Je to o niečo lepšie. 18,865. Ale tá pravá strana, tam by bola aj Zuzka spokojná. Na pravej strane 17,222. 17,222 na pravej strane, výsledný 18,865. Dorastenci z Hliníka nad Váhom. No a potom, ako boli v Hliníku spokojní s dievčatami, tak čiastočne sú spokojní určite aj so svojimi dorastencami. No a na príprave dievčatá z Makova.